ľudia, je to tu. Vítam vás u Doors Floor 2. Tak som to nejako hral. Dostal som tu veľa achievementov a už viem tak viac menej, ako sa to má hrať. A keďže niekedy ešte budem natáčať z Floor 2, ľudia, videa, to budem celé akoby speedrunovať, alebo ja neviem čo. Úplne do konca. By som to chcel dať niekedy. Že minulé, že až po tú akoby, akože, že trojku. Alebo to mám povedať. Tak. Takže tak. Proste chcel by som to tam nejako dať, ale teraz práve, že neviem, kde je tá posledná henta. Vec. Sekunda. Aha, takže to bude tak, kde tam. Takže som slepý dement. Prehľadal som to. Som trocha nachcípaný, ale nevadí. Aspoň som nebol dneska pondelok a možno ani zajtra nepôjdem do školy, neviem. No a ľudia, bože. A pokiaľ skúsim dneska dať čo len bossa, alebo tak by som chcel aj spraviť sériu strašidelného Minecraftu. Proste poviem tam niekoľko modov, bude to taký akoby môj menší modpack, akoby. A tak. Ale preto, že tu sa moc... Áno. A tu sa moc ani nevyplatia kupovať veci. Kvôli tomu, že... Áno, niekto mi zase píše na WhatsApp. Ale mňa to nezaujíma, lebo natáčam. Ale tak akože niekoľko... Čo som to chcel povedať ani vlastne? Ja neviem. Niekoľko iba dublónov, alebo ako to nazvať, tých hnedých takých vecí dostanete. Málo. Lebo tu je málo coinov, aha. Nie sú skoro vôbec coiny. Tak. A ak chcete, tak dáte aspoň 5 alebo 10 lajkov. Dobre, aj to vám ukážem. Idem do skrine a teraz je tam hente. Jak sa volá tá skriňa? Hide. Aha, tu je. Gigo. My tu totiž hľadáme The Garden. Takzvané The Garden. Je to. No. Ice. Veľmi krát Ice to mám. Rovno ku mne. No a navyše. Tu stojí baterka 150 tých nerastých vecí. Ja to volám dublóny, hej. Ale strašne málo coinov, viete? Takže tak. Tuto stojí 100, akoby, hej. 150 a v normálnom dox to stojí 100 v tom hoteli. Tu si neviete ani kúpiť za pix. Za 250 nejakú baterku, ale to sa hodí na bossa, toho Giggle Boss. To mám nazvať. Ale tu sa dalo, že nájsť také, že The Garden. A tu môžete mať potom tak dobré veci. Áno, do teba hodíme. A trickshot do teba. I túto vec, túto hádaciu, je v podstate nejaká neonka, ale my to voláme trickshot. Lebo máte aj achievement, keď si zaberiete takto ľudia, že ten trickshot, keď si zaberiete ten trickshot, hodíte ho, tak máte achievement, akoby poprvý teraz, že trickshot. No, takže, tak no. A teraz keď už nájdem, tak mi to bude zbytočné. Dobre, jeden.
2. To je všetko, nie? 2 potrebujem. Áno, ešte pozriem, že či to nie je do garde. Bo v týchto garde nájdete nožničky a 2 truhle. A v tých truhlách vždy bývajú iba také isté veci vždy. Dávaj sa, nechcem vstúpiť. Vôbec ťa nevidím. No to zase káva. Jako nepatrí na tie musím mi toto zasekať celé. Ale samo mi to nejako sekať. Mám ale teraz. Figurka. Bugina. Zváme Bugina, alebo... čakaj. Toto. No, pretože keď sme s kamošmi akoby hrali to dosť, tak tam bol akoby bug mod. Áno, zapík, yes. Tu ho nemôžem ani tak... No ja chcem na cestu von. Čo? Zabije ma? Zabije. Tak je to noob. Seka. No tak je to noob. Můžete vám světit. Tak. Až to 17. No to je to, že cool, že to môžete hodiť dole. Bože, neutravuj. Svinia. Čekáš? Ešte raz mi to spraví. No, no áno, ešte raz, tak ti potvárim vlasy. Aké dvere? 18? Áno, 18. Haha. Osral som ich. 19. Yes. Ne, pomoc! Dobre, dal som ešte rýchlo. Čo je? Však povedal vôbec... Čo? Dobre, prepáč, sorry, nechcel som uraziť tvojho brata. Dobre, tak je to špina. Jaj. Aký je to dobrý pocit, jak špina. Na plas. Je tu nejaká tá špina? Není. OK. Do ice. Odvracajme. Toto tu bolo. 22. Aj the back door, keď som chcel niekedy skúsiť. Veľmi achievement full mi príde, že pomočka 1000. Lebo je to ťažké, že hodinu nad tým strávite, aby ste to dali. Takže tak, no. A do prdele nevieme dvere. To sa na sa nebude. Ej, kôš. No. Ale neviem, tak 125 myslím. Keby nie, tak 124, ale ako neviem, no tak som mŕtvý. 125 to nie je, práve. Takže 124 asi. Ideme robiť, že tu je truhla, zabereme. No figurína ľudia.
Dobrý. Kľúčka ti tu chýba. Sem nechoď. Láska máme. Prepáte, všetko zlé. Všetko zlé. Už bolo. Ale už nie je. Dobrý. Áno. Tak ty špina. Dobre, sorry. No. Sorry. Daj posu. Jaka škoda, že sa vyteba. Ja by som mohol. Jaký bug. No. Pretože to už mám. No. Tú správu to musím ešte zacenzurovať. Tam tento napísajú. Láska ide. Ale že vôbec. Ty si píšeš to, že to píšeš to. Ale to píšeš nejaký to. Ale ja neviem. Ale nejakop. Neviem. A máš to 29. Čo je tu? A tu? Nič. Prdel. Ja, stojí. Hej, ja to urobím. Ja to urobím. Zapni ten zapalovač. Za dvere. Ja prísahám ľudia, že ja to urobím. Zapalím zapalovač a skapem. To tu pridelené. Škoda, že vy v tom plyne neskapete. To by bola moje prianie. No, tu si zase. Čur. Tu. Ty malé čur. Tu. Ne. Musíš. Nič som ti nespravil. Musím sa otočiť. Ja musím naspäť. Sorry. Nemôžem za to, že moja mama ťa má rada. Teda, tvoja mama má rada mňa. Máme to tu ľudia, čo te? Je? Ten pek je tam ľudia skoro vždy. Ktoré opodobujú. Backdoor robí hej, že... No, čo... Ja... Sorry... Odpol som sa... Sorry... A toho mi dal duchovi, nie ja. A ne. Ale poviem vám, že on tam je skoro vždy hento. A tu mám teraz akože skladať vedieť, čo je to dvere skúšať.
Kto povedal, tvoja mama? No 135, 135 skôr, ne? A keď to bude 136, no tak to je 136 potom. Myslím... No tak už si vyber. Také dvere, no. No dáš. Počkaj, tu mám zase. No čo je, tu si. Čo mi to je zaujímavé? Jemných verziách, že proti každý je zmysel si, do ktorej ešte len idete. V podstate obchodím čo len zventária tak, a on teraz chodí tak dám. Niečo. Nejaký... Tak komín zase musí volať. Keď ja toto... Čumárek. Alebo jak tě mám? Ty špič. Ne, má nepokoj. Co už ty? Aha. To musíš být odmítnout. Tak kde tě nemám nerví, jdeme se. Jdeme dopředu. Stop. Stop. Tam musím zase volat. Tak ty si to teda otvorí. Nie tam, podajcie mi nie. Muszę rany. Nie to Poznamy to mali ludzie, moja chyba wybaczcie. Nejszło. No potem tylko mi tu wola, ja pewnie też tą obrazovku. Nevadí ľudia. Dali sme to, čo naďalej, čo sme mohli. Ďalšia časť bude, jak budeme bojovať s tým Queen, alebo ako mám nazvať, aj keď to nie je Queen, ale Boss Grumble. Alebo ako ho mám nazvať, takže tak, dobre. Majte sa. A zatiaľ. Čuuu.